Čaute, dneska som tu ja, Jundon, a ideme dneska natáčať Minecraft a ideme si vykraftiť knockback paličku. Budeme potrebovať 3 dreva, 2 kože a 1 koň. Ako vajce z koňa. Tak toto je knockback palička, ktorú môžeme, napríklad keď je zombík a keď vás bude zabíjať, tak ho iba kliknite na ňo a odhodíte ho. Akože odhodíte. Vyskúšame to na koňovi. Na koňovi to nejde. Ide, odletel. Ideme ešte raz ku koňovi, klikneme a zase odletí. Pre dneska je to všetko a uvidíme sa na budúcom diele. Čaute.